Tieto sú krásne, že? Vyzerajú umele, ale oni sú živé. Normálne sú živé, pozrite sa. Krásne, živé. Živé sú. No. A tu? No, vianočný kaktus si pomýlil obdobie. Je maj a on teraz kvitne vo veľkom. Ešte sú na ňom vajíčka z Veľkej noci. Aj tu tento nekvitne, ale tiež je pekný. Naproti tomu tieto sú umelé, ale tiež pekné. Tak. Tak. Sveta Rita dnes má svoj deň, sviatok.